Keď sa tak nad tým zamyslíš, je to divné. Ľudia robia každý deň veci, ktoré považujú za normálne. Ale keď sa nad tým fakt zamyslíme, uvedomíme si, že sú káno divné. By the way, ak ešte nemáš follow na týchto platformách, budem veľmi vďačná, ak mi ho dáš, taktiež budem veľmi vďačná za like, za zdieľanie a za komentár. Ak nevieš čo napísať, iba kľudne odpovedz na popisok. Mne to nesmierne pomôže a vy užívajte ďalej videjko. Napríklad taký budík. Doslova nastavíme zariadenie, ktoré má nás zobudiť z tej najlepšej časti spánku. A potom sme nahnevaní, že nás zobudil. Každé jedno ráno. Alebo také hlasové správy. Nahráme človeku podcast o našom živote a potom začneme panikáriť, keď začne tiež odpovedať hlasovkou a nie správou. A teraz je jedna z najdivnejších vecí. Ľudia sa pozerajú do chladničky znova a znova. Ako keby sa tam za 30 sekúnd magicky objavilo nové jedlo. Dobre vieme, že sa tam nič neobjaví, ale aj tak, ja aj ty to robíme. A ďalšia vec, keď začneš kráčať okolo niekoho vo vlastnom dome a potom rýchlo začneš kráčať rýchlejšie, aby si nevyzeral podozrivo, aj keď vlastne si nič zle nespravil. Viete, čo je úplne najviac random? Keď máš v ruke telefón a začneš hľadať svoj telefón. Ľudský mozog si zvykne na veci tak rýchlo, že vlastne prestaneme vnímať, že sú trošku divné. A preto sa pre nás nejaké normálne veci pre niekoho iného môžu zdať úplne absurdné. A až keď sa nad nimi zamyslíme, tak vlastne zistíme, že áno, trošku sú divnejšie. Čo pravdepodobne spravíš tiež dnes večer, keď budeš otvárať tú istú chladničku. A práve preto